Zdravím všetkých, ja som Clay a vítam vás pri ďalšom pokračovaní našeho Outlastu, takže náš cieľ je vypustiť vodu z dvoch ventilov. Ja som prišiel vlastne odtiaľ, takže tu bude ešte komédia toto, ako sa odtiaľ to dostanem. Dúfam, že ma neuvidí to, čo bolo. Ježiš, to je ten tlustoprd smradľavý, dúfam, že pôjde niekde preč. Dúfam, že ma neuvidí. Ide tu. Nie, ide preč. Budeme musieť asi pomaly, potichu. Ide preč, tak to je super. Ide preč. Takže idem pomalinky potišku, aby som sa odtiaľto dostal. Viem, že mám 2 batérie, takže je to úplná bieda. Fuj, je tu niečo? Tam je iba kanál. Skúsme prejsť tým kanálom. To bude čistá komédia. Určite sa tadiaľ to nedostanem, takže... To čo robím za somariny? Ježiš, ja som len debil. Dobre, ideme pomalinky. Môže sa tu ten tlustoprd nevráti. Budeme utekať. Takže tadiaľ sa asi nedostanem, takže budem musieť ísť tam, kde je ten tlustoprd. Dobre, nevidel ma. Tak som to zachránil, ideme sa pozrieť. Fuj. Krysy. Dobre, poďme sa pozrieť, kde máme vlastne ísť. Tuto nie, takže ideme sem. Nejaké dvere. Tam ďalej nie je nič, dobre. Pozrieme sa po nejakých dokumentoch alebo niečo, čo tu je. Sú tu skrinky. Mohla by tu byť nejaká batéria alebo niečo také, lebo už mi dochádzajú baterky. Čože je úplná bieda. Dobre, otáčaj. On ten debil to určite počul, takže ja sa schovám niekde do skrinky. Ale neviem do ktorej. Dobre, schováme sa do tejto. Dúfam, že ma nenájde a nepríde tu. Takže budeme čakať. Ja určite viem 100%, že on príde. Ja tuším, že... už je tu, už otvára dvere. Už tu vletel. Dúfam, že ma nepočuje. Ja som tu v skrinke. Ha. Nie, ide do vedľajšej. Tak to je super. On si ma pomýlil, skrinku, takže evidentne ma nevidel, to je super. Fuj. Ha. Dobre som si z teba vystrelil, ty prasa, že? Dobre, ja chvíľku počkám. Fuj, tento tlustoprd je zapraskaný, ty kokos, to je neuveriteľné. Musím počkať, aby ma nepočul. A budem utekať. Dobre. Ideme pomalinky. Tadiaľ sa nedá. Je to tu hnusné. Dobre, kvapka tu špinavá voda. Do záchoda. Kto pije, dlho žije, no, presne tak. Poďme sa pozrieť. Takže budeme musieť ísť ešte na tú druhú stranu. On tu ide. Ja sa chcem schovať. Dúfam, že ma neuvidí túto v rohu. Dúfam, že nie. Je tu? Viem, že tu išiel, takže... Ja si radšej počkám, lebo však ja... Toto nedám. Už je tu ten tlustoprd. Mohol by som ho ohúkať. Jak by sa šiel pozrieť... Nie, on ide preč. To je vriti toto. Ako mám ohúkať? Poďme pomaly za ním, uvidíme. Či ma nájde. Ideme pomalinky. Možno nebude počuť. A budeme utekať od dušu. Od dušu. Nie, ide preč, to je super, ide na druhú stranu. Ide moc rýchlo, ja ho nestiham. No poď, čo si myslíš, že kto? S kým tu kávu piješ? Dobre, išiel tam. Dobre, poďme pomaly. Išiel do tej druhej strany, ja sa tam potrebujem dostať.
Ha. Som za tebou, dobre. Dobre, takže... Tamto do toho kanála by sme teoreticky mohli vliesť. Dobre, není tam. Ja tam lezem. Poď. Á, teraz som s nimi vybabral šméďakom, dobre. Takže dal som toho šméďaka dole, ale trošku mám strach. On ma tu určite napadne, to je buzerant jeden. Smradľavý. Ty kokos, mami! Ježiši Kriste, poď. Poď. Dobre, takže sme tu. Dobre, nejaké dvere. Dobre, objavili sme druhý drain. Super, uložilo sa nám to, takže paradička. Získali sme achievement. Takže pomocou rebríka chod na spodnú križovatku. Dobre, takže my sa musíme dostať teraz pomocou rebríka na tú križovatku. Tam, kde som bol na začiatku, čo som vravel, že sa dostaneme. Ale budeme musieť utekať. Idem to risknúť, ale to zase cez ten kanál. To bude rýchlejšie, si myslím. Teraz musíme zistiť, kde je ten... On je rovno pred nami, to je buzerant. Ja som tu. Nemá šancu, že? Chlapec. Ty tlusté prása jedno, dívajte, aký má hezký zádek. Jo, s tým točí. Dobre. Seš frajer, chlapec. Dobre. Počkáme, nech prejde. Nech to tam prelezie. No choď, ty bazmek. Tlustoprd. Aký je škaredý. Ale preskočil plot. Preskočil bariéru. Ešte chvíľu počkáme. Dobre, ide tam. Fuj, tak toto som celkom slušne zvládol. Som to nečakal, že to tak zvládnem rýchlo. Ešte, že sme si pozreli tú mapku. A budeme utekať, si myslím. Doprava. Nenašiel som tu žiadne batérie, nenašiel som tu ani... Dobre, a ja utekám pre Kristove rany. On už ide za mnou. Dúfam, že to dám. Stihli sme to, dobre, zdrháme dolu. Fuj, ty kokos. Sme dolu, tak to je super. A teraz mám úplný strach, čo nás tu čaká. Dobre, vypustili sme vodu z kanála. Sme v nejakej stoke smradľavej. Ježiš, kde to sme? Dobre, tu sme. Ideme. Ideme pomalinky, pozor. Dochádza mi batéria. Tam nie je nič, dobre, ideme sem. Ježiš, chlapec, ty ako si sa tu dostal? Čo tu visíš? Som si po opici? Dobre, ideme ďalej. Dochádza mi batéria, to je prúser. Ďalší týpek. Dal šlofíka. Nejaké hnusné škaredé trubky. Ježiši Kriste Mária, aj s tlakom vo ventiloch, ty kokos. Cítim sa k nejakej ponorke. Dobre, takže budeme sa musieť dostať evidentne sem. Dobre, vylezieme hore. Dúfam, že mi nedojde do vtedy batéria, lebo... Ježiši Kriste, ty čo tam robíš, to kto bol? Fuj! Mami, ja chcem byť už doma. Toto sa nehrá, ja už nechcem tu mať nahnano v gaciach a hnedé na textile mať, takže... Nájdi cestu von z kanalizácie. Dobre, ideme hľadať von cestu z kanalizácie. Skúsim dvere. Evidentne dvere nejdu. Je tu nejaký kanál. Vypneme si... budeme to nahrávať. Jejda, čo to je? Fuj! Vyzerá to hnusne. Vyzerá to úplne hnusne. Je to masaker. Dobre, hľadáme tú cestu. Nikde nič. Fuj, tam je nejaké svetlo, to kto je? Dobre, skúsime dvere. Moment, ja to tu ešte... Ježiš, to kto je? To je týpek. Dobre, ideme sa pozrieť ešte sem, čo tam je. Ale prejdem najprv tie dvere. Nie, nejaký fízel. Chudák, ochrankár. Oni ho dali dole. Dobre, tak ďalej sa to nedostanem, ďalej toto nepôjde. Nie sú to ani žiadne dokumenty, ani batérie. Ja chcem batériu, lebo ja sa odtiaľ to nedostanem. Pozrime sa, či tu niečo není. Ahoj? Veje ti tu vlajka, ty vole. To je neuveriteľné. On má úplne na salame, ty kokos. Dobre, takže evidentne tu žiadna batéria není. Ideme dolu. Zbehneme dolu. Nič tu po okolí není, dúfam, že som nič nezabudol. Fuj, ukladanie, takže nás tu čaká niečo husté. Dobre, male ward, female ward. Ako to bolo na tej mape? Teraz neviem, do ktorej strany mám ísť. Takže na female ward sa nedá dostať. Dobre, tak ideme zadiaľ to.
Boha! Krista Mária, to čo bolo? Ty si tu dovolíš do mňa skákať? Si myslel, že hodíš na mňa šipku, alebo čo? Fuj, ty kokos, úplne mi škublo rytným otvorom, ty kokos, neuveriteľné. Dobre, ideme ďalej. Nejaká stoka tu vyteká. Vidíte, dokumenty sú tu není žiadne. Pozrieme sa do kamery. Usmiete sa do kamery, ste vo videu. Dobre. Fuj. Fuj, to čo je? Neviem. Je tu hnus, sama krv. Samé hnusobstva. Dúfam, že tu už na mňa nebude nič čakať. Hnusné, škaredé. Dobre, došla mi batéria, vymeníme si batériu, lebo bez baterky som stratený. Ježiš, to bolo čo? To bolo čo? Fuj, tu je tiež niečo leží, to sú zase zamrežované nejaké humusárny. Teraz si nerob srandu, že mám ísť tým kanálom, ideme skúsiť tie dvere. Dobre, tak dvere nejdú, takže budeme si týmto škaredým hnusným kanálom. Neviem, čo ma tu čaká, nejaké krísy. Chlapec, ale to prežijeme, dáme to dáme. Poďme, máme jednu batériu, to je bieda. Fuj, mohli by sme konečne nejakú nájsť. No, už sme skoro na konci tunela, vidím svetlo. Dobre, nevidím žiadne svetlo. Ani tam, takže neviem, do ktorej strany sa vydám sa doprava. Vydali sme sa asi dobre. By sme vyšli asi hentam, aha, dobre. Takže sme tu niekde. Aha, asi som išiel evidentne špatne, mal som ísť do tej druhej strany. Aha, no, nie, tak som išiel dobre, lebo tento je zamrežovaný, dobre. Takže vyskočíme hore. Nevidím tu žiadnu batériu, ani nič podobné, čo by som potreboval. Tuto tiež nič není, dobre, nadskočili sme nič, dobre, to je parkour, dobre. A teraz skúsime otvoriť tieto dvere. Fuj, to tu vyzerá hnusne a strašidelné. Dobre, ešte vyskúšame tam tie dvere. Čo nájdeme v nich? Aha, Krista pána. Fuj, chlapec, ty si tu robíš zo mňa takéto srandičky, ty kokos, takéto srandičky, ja ti nepomôžem. A zavri sa tam. Dobre, zas trieskam tým dverami, mal by som ich otvárať trošku pomalšie. Dobre, takže cez tie krabice sa nedostanem, skúsime to taďalto. Fuj, nejaké hnusné zvuky. Fuj, ty kokos, nič tu není. Dobre, skočili sme do nejakej hnusnej sračkovej vody. Není tu asi nič. Takže my musíme nejako vyliezť hore. Ja chcem vyliezť hore. Nedá sa tam vyliezť. Dobre, taďal toto nepôjde, skúsim to ešte inakaďal. A tu je nejaký otvor. Ideme k tomu otvoru. Dochádza mi batéria, to je prúser, to je veľký prúser. Takže taďal toto asi tiež nepôjde, takže... batéria, super. Ešte, že sme sa tu vydali, máme jednu batériu naviac. Dobre. Lebo ich mám len 5 a to je málo, to je na všetko málo. Dobre, prejdeme tým kanálom opäť. Takže evidentne budem musieť nejako vyliezť hore a preskočiť to tu. Taďal to sa nedostanem. Dobre, skúsime to vyskočiť hore. Dobre, vyliezmi. Dobre, tak som vyliezol, super, je to super, že som vyliezol. A zase som spadol do nejakej vody. Čo tu je? Dobre, tu nič není, po okolí není nič. Vyliezeme týmito schodami, super. Je to tu zatopené, fuj, budem celý premočený, budem smrdieť ako kanálová krísa. No, pozrieme sa sem, trošku to podbehnem. Dobre. Fuj, typek si tu dáva šlofíka, ty kokos na paneli. Na rampe, ty kokos. Dobre, tak ideme taďalto. Ja to tu trošku preletím. Nevyzerá, že by tu bolo niečo také dôležité. Tu je nejaký... Ježiši Kriste, to bolo čo? Ústrica? Kriste, pane môjho. Dobre. Taďal to asi nevyskočím, že? A vyskočili sme, dobre, poď hore. Pozrieme sa, čo je tu ďalej. Aj dojde mi batéria. Takže vyšli sme niekde sem. Ježiš, je to možné? Dobre. Takže ja som nejakom... A dokumenty, super, nejaké dokumenty sme zobrali. Nie je tu nič iné, dobre, tak taďal toto nepôjde. Tu je čo ďalej? Dochádza mi batéria, to chcem rýchlo prejsť. Aha, tak taďal toto nepôjde, takže musím ísť do tých druhých dverí. Vymeníme opäť batériu, mám poslednú, ty kokos, ja úplne mriem. A pôjdeme tuto. Do tohto kanála, tuto vyzerá, že to je niečo otvorené. Preskoč to. Áno, podlezieme to. A uvidíme, čo nás tu... Ježiš, toto tu znie úplne hnusne, to je nejaká veľká obrovská chodba, vôbec neviem, kde som, držím sa steny. Fuj, ty kokos, úplne som v nejakých katakombách, vôbec neviem, kde som. S jednou batériou tu idem, dúfam, že to na mňa nič nevlítne, lebo som v riti. Ale nevadí. Poďme, takže tu nič není.
Zase nejaké dvere zamrežované to tu je. Ďalšie zamrežované dvere. Tamto je niečo, tam sa mi niečo rysuje. Poď. Áno, tu je nejaký ďalší kanál. Áno, tak dostal som sa von, super, len teraz ako sa vyskočíme hore, tu je spadnuté. Spadnuté toto, ká. Že si robíš srandu, že budeme si toto preskakovať. Ježiši Kriste. Pane Bože, on išiel za mnou ten tlustoprd. Kriste, pane. Fuj ty kokos, mám dosť, úplne mám nahnané, ty kokos. Tak to ešte som si ho všimol, lebo však by som bol úplne v riti. Chlapec, teraz si ma dal teda dole. Dobre, tak ja prejdem sem, zavrieť za sebou tú klietku, zas mrdať dverami. Mailbar, dobre, takže sa to uložilo, ja si myslím, že na túto časť by to stačilo a ďalšie budeme pokračovať, ja mám celkom dosť hnedé trenky. Myslím, že to stačilo, dúfam, že sa vám diel páčil, aj keď nebol nejaký extra vážny, dúfam, že bude super, dáte palec nahor a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Samozrejme, môžete dať aj odber a lajknite facebookovú stránku, tam sledujete ďalšie veci. Tak sa majte krásne a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.